Tak toto je úplná krása na vašu pleť. Je to rozjasňujúci púder, bronzer, alebo rozjasňovač, skôr rozjasňovač, ktorý vám rozjasní krásne vašu pleť. Môžete to používať cez leto, môžete to používať aj cez zimu, ale teraz idú letné dni, takže krásne vám aj osvieží vaše opálenie na pokožke, pretože to môžete používať na kľúčne kosti, vďaka ktorému tomu odlesku sa vám zvýrazní veľmi pekne opálenie, ale aj pekné hrany vášho tela. A ja tento bronzer vám teraz veľmi rýchlo ukážem, kde všade si ho viem naniesť. Takže pozerajte, na prsy nanesiem bronzer, dám si to na vrch tejto časti a kúkajte a wow. Vidíte? Krásne odleskuje líčko, úplne perfektný. Môžete si ho naniesť na pohyblivé viečko. Tak, čo poviete? Môžete si ho naniesť pod obočie. Ako vidíte, má nádherný odlesk. Veľmi dobre sa s ním pracuje. Naniesť na nos. A vznikne vám taký nožtek. A potom si to môžete naniesť túto nad peru, keďže ja už mám lesk, tak to je trošku náročnejšie, ale poďme na to. A tým vám vytvorí také lepšie sedenie tých pier a to srdiečko sa tak zvýrazní a pôsobia tie pery také veľké. Takže toto je náš úžasný nový bronzer. Idem si dokončiť druhú stranu. Vidíte, táto je taká nudnejšia, táto je taká žiarivejšia. Poďme na to. Znova. Jeden ťah sem, hore na líčko. Pozrite. Na oko. Pod obočie. A som nalíčená a môžem ísť von. Krásne celá žiarím. Dámy, tento rozjasňovač je úplne skvelý. Doprajte si ho, krásne sa budete lesknúť a čo je super, kľudne to používate potom na telo, keď budete pekne opálená. Nanášajte si to vlastne na tieto hrany a oni sa vám budú tak krásne odleskovať aj v letných šatoch, dekoltoch, na dekolte alebo na ramená. Veľmi, veľmi super tip. Užite si. Mám novú riasenku, ktorá sa vám nebude rozmazávať, ktorá vás krásne rozčeše a bude vám nádherne predĺžovať vaše riasy. Je to nová riasenka od Mary Kay, ktorá je predĺžujúca a poďme sa na to pozrieť, ako funguje. Ja som síce už nalíčená, ale viem vám podvíhať viečko tak, aby ste videli asi akú dĺžku mám svojich vlastných rias, aby ste vedeli. Táto kefka je špeciálne zatočená tak, aby vám vytiahla dĺžku a potenciál vašich rias. Tak poďme sa teda na to pozrieť. No a čo je super, 12 hodín vám vydrží stále tá riasenka na očiach, bez toho, aby vám opadávala, drolila sa či žmolila a hlavne sú tie riasy krásne takto vyihličkovane nalíčené. Tak poďme na to. Takže, ja vám ukážem najskôr, aké mám riasy asi veľké ja. Ako vidíte, to sú moje riasy. No a poďme teda pozrieť sa, že čo to teda dokáže. Takže. Tak, je dobré, ak tej riasenke dáte takú možnosť, že si naniesiete dvakrát, že necháte ju prvýkrát zaschnúť a potom naniesiete ešte raz. Samozrejme, nie je to nutné, môžete, nemusíte. Ide len o to, že ten efekt je potom taký krajší, väčší, bohatejší, takže keď som chvíľku počkala, idem na druhú vrstvu. Toto je naša predĺžujúca maskara Mary Kay. A určite ju majte. Novinka od Mary Kay na obočie. Od teraz budete mať nádherné, krásne, bohaté obočie, ktoré bude uhladené a v tip-top farbách a v krásnom tvare. Predstavujem vám kolekciu 3 takýchto kazetiek, ktorá každá kazetka má svoj podtón, takže sa nalíči krásne, alebo si pekne vytvarovať obočie blondinka, brunetka, alebo taká melírová dáma a ešte tmavovláska. Ja osobne tým, že mám také tmavé obočie, budem dneska používať túto paletku a ukážem vám, ako správne si spraviť obočie práve s touto super paletou týchto 3 tieňov. Ja vám ich aj predstavím. Máte v takom jednom balení takúto kefločku, s ktorou si najskôr vyčešete obočie. Potom tam máme takéto
aplikátory, s ktorými si nakreslíme ten tvar obočia. A potom tu je mastný tieň, tuhý tieň a rozjasňujúci tieň. Takže poďme teda na to. Takže poďme si nakresliť teda obočie. Ja si vyberem teda tie dve pomôcky z obalu. Najskôr budem používať kefku, s tou si vykefkujem obočie a druhé sú vlastne aplikátory na tie očné tiene. Je tam teda masný očný tieň, suchý a suchý očný tieň. Teraz idem si najskôr vykefkovať obočie do hora, ako mi rastie, a potom si ho začešem do boku. Keďže ja mám takéto husté obočie, nie je potreba ho nejako extrémne dokreslovať, ale aj tak vám chcem ukázať, ako sa vlastne pracuje s touto paletkou. Je fakt super. Takže vyčešem si obočie, zoberám si z toho krémového, vytvorím si ako keby takú striežku a s tým masným tieňom, on není až tak masný veľmi, si vytvorím ako keby taký trojuholníček na obočí a idem smerom dole. Vyplňam si s tým mastným tieňom to obočko. Tú paletku máme teda pre blondínky, úplne že bledunké dámy, ktoré majú také jemnúčké to obočie. Pre také ríšavky, to je tá brunet, by som skôr povedala, výborná farba. A toto je vlastne pre tmavovlásky. Ale keďže ja mám tmavé obočie, tak nemôžem si malovať obočie so svetlou farbou. Vidíte? A ono to už odrazu krásne tam zapadlo. Čo je dôležité, ak treba, tak si zoberete ten tieň a s tieňom si vyplníte tie prázdne miesta. To obočie by nemalo byť husté, ale príjemne sfarbené. Tým, že ja ho mám prirodzene také husté, tak preto tak vyzerá. Teraz zoberám si prst a s prstom si naniesiem tento matný tieň a zvýrazním si trošku pod obočím to, čo som si nakreslila. Odporúčam možno ešte nejaký aplikátor tu vložený, aby sa vám to ľahšie prejasňovalo. Tak, no a ja mám obočie hotové, dámy, veľmi prirodzene. Vždycky tá farba by mala byť totožná s tou farbou, ktorú máte pri korienkoch obočie a vlastne korienky vlasov. Nech sa to podobá, pretože keby som mala túto farbu, tak by som vyzerala asi zvláštne. Takže dámy, vyskúšajte určite. Naše paletky na obočie sú v 3 farbách, ktorých si určite nájdete favorita, každá jedna z vás. Hľadáte rýchle osvieženie vašich nôh počas letných horúcich dní? Mám pre vás riešenie dokonca, aj keď budete mať vysoké topánky, teda podpätky, ktoré vám úplne že ničia už nohy a bolia vás, pretože mám pre vás krém, ktorý vám nohy krásne schladí, upokojí a keby stiahne tú ťažobu na nohách. Je to špeciálny krém vytvorený len na nohy od Mary Kay s mentolovou vôňou, ktorý krásne chladí, hydratuje a upokojuje pokožku. Niektoré dámy to odporúčajú aj ako pri bolesti chrbta, pri ľahkom akoby uvoľnení, tým, že to vlastne metové a má ten chladivý účinok, ale určite to odporúčam napríklad na pracovné stretnutia, kde keď máte silonky a máte lodičky, tak cez silonky si pokojne môžete naniesť tento krém. On sa vám strebe, nevytvorí vám na vlastne vašich pančuškách alebo silonkách žiadne flaky a budete mať krásne zhydratované nohy so sviežou vôňou a budete sa cítiť veľmi, veľmi komfortne. Takže toto je top produkt, ktorý určite odporúčam na letné dni.